že poďme 30-ka, nech sa páči, môžeme ísť ďalej. Budeme brzdiť potom neskôr zo 60-ky, vtedy bude brzdná dráha 4-krát dlhšia, tak aby ste sa sem zmestili. Dobre, nech sa páči, Kia, poďme 30-ka, vynikajúco, toto rýchlosť, dobrá. A bum! Pekne, nejakých 11 metrov, toto bolo pekné brzdenie, dobre trafená rýchlosť, týmto výkonom som spokojný, veľmi pekné, páči, poďme Kia. Krásne, tam už bolo vidieť, že ABS systém sa deaktivuje okolo 4 km/h a naozaj bolo vidieť, že tá Kia niesla za sebou svoje zadné kolesa v tej malej rýchlosti, veľmi pekný výsledok. Nech sa páči, poďme lanko. Pekne. Juj, škoda, nezberal náš meraž, lebo kolega išiel oproti na Alhambre, ale to nevadí, pekná jazda. Vzhľadom na to, že máme naozaj auto s vysokým ťažiskom, veľmi ťažké, super jazda, poďme Lancer. 30-ka rýchlosť. Perfektne, profesorsky, ďaleko od limitu, super práca. Aj auto nás podržalo, ale aj technicky veľmi dobre zvládnuté. Môžeme Lancer, poď. 35. Veľmi pekne drží, ale krásna práca s volantom, proste pohodička, prehľad, veľmi dobré, pochvala. Žiadne zvrchlé pohyby, tak to má vyzerať. Pripomneme si, že v ďalšom kole pôjdeme skúsiť rovno 40-ku. No už tu máme iba dve autá na čakačke. Všímajte si poliastové predné koleso. Tam uvidíme prácu stabilizačného systému, niektorí hádzujú to vidieť viacej, niektorí menej. Ostatné kolesa sa krútili a predné zastavovalo. To bola stabilizácia, ktorá vyrovnávala vozidlo. A kľudne trošičku to viacej oso na tom nájazde. A to je už moc, ale nevadí. A hopa, ideme, pôjdeme. No, a ešte sa to tam napátalo, vynikajúce, ale veľmi dobrá práca šoféra. Naopak, čím menej toho spraví, čo sa týka volantu, tým lepšie. Pre,